Dobrý deň, milí Slováci a Slováčky. Dovoľte, aby som sa vám teda predstavil, a určite poznáte, ak sledujete moje blogy, volám sa Jozef Repka, som predseda komunity PAP. Dnešný videoblog bude taká odozva na vaše otázky, ktoré ste mi položili na facebookovej stránke Nedajme si náš slovenský národ. Čo som sklamaný, že sú iba 4, ale za to sú veľmi dobré. Budem ich postupne čítať, nemám odpovede pripravené, pretože mám rád spontánne odpovede, úprimné. Takže ideme na to. Prvá otázka znie od Ondreja, že chcel by som sa opýtať na tvoj názor na Krym a juhovýchodnú Ukrajinu. Čo si myslíš, alebo či si myslíš, že je potrebné zastaviť USA, NATO a Európsku úniu? Ondrej, ja ti pod toto video hodím odkaz na moje videá, ktoré som robil o NATO a Európskej únii a môžeš si vypočuť môj názor na ne, ale odpoviem ti aj tu. Na druhú časť vety ti odpoviem z tejto diktatúrskej krajine, kvôli ktorej na celom svete sú vojny. A to iba preto, že sú žhaví po rope všade, kde je minimum ropy, sú amici, sú to zasrané amici. Treba ich vytlačiť preč. A teraz ti budem trošku odpovedať na tú prvú časť vety. A dobrou voľbou sú Rusi. Lebo Rusi sa nezlaknú Američanov. Nezlaknú sa ich aj po minulé 10 ročia, nezlaknú sa ich ani teraz. Rusi majú ešte podporu aj Číny, takže ako nie je problém. Čo sa týka Krymu, je to veľmi jednoduché. Krym patrí Rusom. Z historického hľadiska Krym patrí Rusom, a preto si ho aj zobrali. Ako by my si mohli zobrať Podkarpatskú Rus. A my to nerobíme, lebo máme drbnutú vládu a na to treba rozumieť. Takže zhrniem to do takého jedného celku. Ja nie som rusofil, ale budem stáť a podporovať skutky a činy Ruskej republiky, Ruskej federácie a budem podporovať Vladimíra Putina v boji proti Amerike, proti Obamovi, proti Porošenkovi, proti celej židovskej kolónii v Európskej únii. Ďalšia otázka od Tomáša. Mňa by zaujímal názor na to, ako sa stavať k tomu, že ma niekto označí fašistom alebo tak podobne. Tomáš, nič si z toho nerob. Ja som už dávno fašista pre ľudí, pretože si zastávam prvý slovenský štát, zastávam si Jozefa Tisa. Treba takýchto ľudí ignorovať, ale na druhej strane netreba si nechať skákať po hlave. Ak sa ťa niekto niečo opýta, treba svoj názor povedať, obhájiť faktami. Nie, že mňa sa teraz opýta, že poviem tvoj názor na Tisa a ja poviem, bol to dobrý človek, a on povie, nie, bol to fašista, a zostanem ticho. Nie. Treba si to obhájiť, treba povedať, bol taký, robil to a to. On povie, že nie, to je nepravda, tu máš dôkazy, pozri si to. Vôbec si to nerob. Ak máš dobré záujmy, napríklad hlavne pre Slovensko, nemá sa čoho bať, máš podporu aj z našej strany. Ďalej, Tomáš nám napísal ďalší. Aký máš názor na stranu Strana práce, ktorá počas SMP protestovala a vykrikovala Kotleba je fašista? Chcem počuť názor. Keď sa mám priznať, nejako
túto stranu dopodrobna nepoznám. Ja keď som si pozeral také tie politické strany, kandidátky politických strán do Európarlamentu, tak som si pozrel aj kandidátku tejto politickej strany, pozrel som si ich web, pozrel som si ich manifest a tak ďalej a tak ďalej. Prišli mi sympatickí, musím povedať, čo robia a tak ďalej. Ale ja ako človek, ktorý sa hlbšie rozumiem politike, musím povedať samozrejme, že to mne nestačilo a tak som začal patrať ďalej a ničomu som sa tak nedopatral. Hej. Jedinému, čomu som sa dopatral, a to mi stačilo, že je to komunistická strana. Keďže sú komunisti, určite sú podporovaní Robertom Ficom a podobne, ja si myslím, že to je akože dosť na to, aby som sa o nich vôbec nezaujímal. Človek, ktorý vie pravdu o SMP, v tomto prípade ju nevedia a chodia obhajovať, chodia pri pamätníky dávať vence a vykrikujú na Kotlebu, že je fašista, tak takíto ľudia sú sami fašistami. Nehovorím, že Kotleba je čistý človek. Hej. Ja si cením jeho prácu, cením si, čo urobil pre tento národ, aj keď si to u mňa dosral, že povedal, že bude bojovať proti rodinkárstvu, pritom si do úradov dosadil svojich bratrancov a neviem koho. Tým si to dosral. Ale ostatné, čo urobil, to pre nás žiaden politik od roku 89 neurobil. A to mi môžete oponovať, ale je to tak. A posledná vec, ktorá mi prišla, Slavomír, názor na SMP, bolo vôbec na niečo dobré, kde by bolo Slovensko podľa teba, keby povstanie nebolo. No, takže takto. Na druhú časť vety ti neviem odpovedať. Nie som preborník v tejto téme, skôr som preborník v politike terajšej. Takže kde by bolo Slovensko, to ja vôbec neviem. Nebudem to ani tipovať, ale názor na SMP ti samozrejme poviem. SMP je skratka Slovenského národného povstania, ale tohto povstania sa aktívne zúčastnilo ani nie 3% slovenského národa. Vtedy sme mali 90 000 členov armádu a 18 000 vojakov sa zúčastnilo. A nebolo to tak, že ideme bojovať za česť tohto národa, a bolo to pod tlakom z donútenia, že ich proste sa im vyhrážali smrťou a rozširovali informácie, že zajali nášho prezidenta Tisa. A že začínajú obsadzovať Nemci Slovensko. Takže aspoň vidíme, že 18 000 ľudí bolo za Jozefa Tisa, že išli bojovať v jeho mene, aj keď teda nebola to pravda, hej. Ale keď sa tak zoberieme, keď sa hovorí o Slovenskom národnom povstaní, tak do tohto povstania bolo zapojených množstvo povstalcov a partizánov z iných viac ako 20 národov. Hlavne tam boli zastúpení Češi a viac ako 1600 Židov. Ako môžeme, či takto poviem, 3/4, hovorí sa, že to boli veľké straty na životoch, na našich
vojakoch 3/4, aspoň 3/4 sa vrátili títo účastníci povstania domov. Ešte viac by tak urobilo ľudí, keby sa neobávali tých nemeckých vojakov alebo tých ozbrojených síl, alebo by neboli príliš vzdialení od domova, hej. A teraz mi povedzte, ako toto môžeme nazvať Slovenské národné povstanie? Vlastne slovenské ani nebolo. Bolo tam 18 000 vojakov pre pána Jana. Čo to je? Veď viac vojakov teraz pomaly je mimo Slovenska, v Afganistane a neviem v akých sračkách. A ďalšia vec. Hovorí sa o Slovenskom národnom povstaní, že otvorilo nejaký taký obzor demokracie. Akej demokracie pre pána Jana? V tej dobe, ako viete, bola politicky najsilnejšia Hlinková ľudová strana. Mala podporu asi polovice slovenského národa a stále zarastal ten počet ľudí. Existovala tedy Slovenská národná rada, ktorá nebola ako teraz zastúpená politikmi, ale boli to nejakí obyčajní ľudia, prevažne komunisti, ktorí chceli diktatúru, ale nie demokraciu. Slovenská národná rada v roku 1938 zakázala Hlinkovú ľudovú stranu, kde za ňu hlasovalo 97% voličov. A teda urobili protidemokratickú vec. Tvrdiť, že povstanie bolo demokratické, teda respektíve výsledky povstania viedli k demokracii na Slovensku, je totálne hlúpe a totálne ja to ani neviem pomenovať. Musím spomenúť ešte jednu vec, keď som už hovoril o Tisovi. Hovorí sa, že Tiso v Slovenskom národnom povstaní v Banskej Bystrici vymenovával nemeckých generálov. Preto všetci o ňom hovorili, že bol fašista a vlastizradca. Ale nikto nevie, aká je tá skutočná pravda. Urobil to preto, aby zachránil 3 slovenské mestá: Zvolen, Banskú Bystricu, Brezno. Ďalej zachránil 300 ľudí pred zastrelením, 5000 povstalcov pred transportom do Nemecka. Keby to neurobil, kto vie, čo by s nimi bolo. A boli to prevažne Židia. Takže toľko k tomu. Som rád, že ste mi poslali otázky. Ak budete mať nejaké otázky, kľudne mi ich pošlite na e-mail trencin.pap@gmail.com. Nastraž, priatelia, a dovidenia.